woda. Dobra, nie saguaro. Dziękoła. Macie? Saguaro. Pokaż, możemy się pozrieť, len ja ju chcem vidieť. Môžem ju dať do ruky. Saguara, čisto. Majú sú za dlhé slova. Branko? Umiem ruky. Hej. Čisto psychopatský múrik. To malé deti proste. Ako sa pozerá? Dobre sa pozerá. Dobre sa pozerá. Filo. Sme zrobili pavučinu. Dobre, nie? Ty taká nie, ešte taká pavučina. Len troška nie. Maria, Siema, wyjdzie to otwieram. ja już robił. Jak? Tak, my tam nitku rzucali. Aha. Dobra, nie pavučina, dobre ju vidno. Hej. Ona je čisto, aha, Agata. Ich dobrý. Oban. Zavolaj tak. Bitka. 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 Ty to. Ja znam. Sama śmierlata woda. Co robi Branko? Hovno. Tak si ho zjedzem, tak? Dobre, a Branko Karabek sa hovorí, že je hovno. Fuj, svinia. A on nevie, bo ja nie svinia. Branko Karabek hovorí, že nie je svinia. Možno je, nevieme to. Múrik je vždy stále. Máme režiu Croscar Biker. Ja idem točiť video na bajku a hneď prídem. Tu budem tak ísť ku dvoru a hneď prídem, hej? Kde? Ku dvoru še idem. Ale to jest mało na tym fotek. Nebo ho mám. Režia z bicykla, poď. Ja prídem. O, Mujo to. Moja mama. Do pytle. Rozkacie na bicyklu. Chyba nie chodźcie, ja się nakameruję potem. O, tu wyjdzie. Opi! Opi! Zejdź! Zejdź się! A to jest? Ojej, to zawsze byli kwite. Rybę. Teraz... Fotky z bicykla. Dawaj. Počkaj. Tak. Świeży. O, baterki już nic skoro. Dawaj. Hej. Dawaj. 3, 4. Nič moc. Idem kamerovať ďalej. Idem pre čítanie, pre čítanka ďalej. Ježiš Kristus. Taním dom, pani karabiniešovi beky. Teraz chodia ľudia, takže musíme sa... To je múrik, proste nech sa vrátim k múriku. Malebná dedinka Hermanovce. Režio má to skany, štočil s kamerou, vieme o tom, ne? Ideme sa vrátiť k múriku. Idem skákať na KTM, vidíš, dobrá pera MTB. 25, KTM. Som ja, skáčem. Som bardzo dobrý, nebojím sa.
taka tempera. Masz jak MTB. Będzie ja są szaleniejsi. Nie boję się skakać jedną ruką, choć nie boję się skakać, robimy. O, boję się skakać. Chodzimy bez ruką, bez ruką, bez ruką. Jedną ruką. Ty męczki. Zero sam prišao nazad. No. Mala burka príde. Asi už bude koniec. Ja, matuška. Dovidenia, koniec.